Takže čaute ľudia, ja vás vítam pri mojom novom videjku a dnes by som chcel natočiť Lumber Tycoon 2 a bude to na party, takže dnes by asi v tejto parte by som chcel získať dom a také veci, no a ja idem si kúpiť sekeru. Kupujeme, baby. Hopa. Yes, baby. Thank you. Okay, máme sekiru. Ideme pre drevo. A ak by ste nevedeli, ako sa urobí base, aby vás to zaujímalo, tak ja vám to dnes ukážem. No, na hrub sa tých do hrubu taká sekera trapná. Oh yeah. Život je krutej. Poď. No tak, upchaj sa. Dobre. Potrebujem 100 babčí, no. To je nejaký Cherry 3, ale ten nejdem hrúbať, ten budeme hrúbať ďalšie 3 hodiny. A to asi už aj zatedy skončí videjko, no. Bereme. No tak, už bude. Toto je veľký strop. Ideme ideme ťa predať, kamaráte. Budeš pekne na výstavke, leštený budeš. Počkaj, ty vlastne budeš slúžiť na drevo vlastne. No aby si budeš do krbu, budeš aj ako sa to vraví, na domu, budú ťa potrebovať ako na stavbu, aby držalo. No tak. Oh yeah. To čo spravil za mlyny popky? Ešte 3 babčí, hej? No tak to ste ma nasrali. Kde je nejaký toto? Že by zaberem. To ukradnem, Nejaký mnichek Roman Zehe. What the? Oh yeah, máme presne 100 babčí, no. Budeme na nule, ale to nám je jedno, lebo ja robím takú vec. No dobre, ale vy ste mali 100 babčí isto, nie? Išli ste sem a vám to nešlo. No prečo? Musíte ísť do... Čakajte, to bolo credits. A toto všetko poskytovať. Ja to strihnem. A to nepôjdete vlastne do credits. Jungle, yes. To
to. Tak to musíte všetko preskypovať. Kedy to bude, hej? Dobre. Teraz, keď to máte všetko preskypované v Changelogu, tak idete sem. Poviete ID a už vám to ide. Aha. Ja si vyberiem tento diel, tuto. A idem do Basic. A vy si vravíte furt, že prečo mi tu padajú veci? Že vravíte si takto tuto, že prečo toto je táto značka? Vy môžete zobrať, tak. Konečne som ju zobral. Môžete ju využiť na dačo. Čože na toto? Zoberete si to sem. Predáte to. A máte 551 ako nič, no. Tak ja si idem kúpiť auto. No to dúfam nevadí, že som dačo zhodil, hej. To asi nevadí, vidíme. Ešte nejakú sekúru. Za 90. Tak je, toto si kupujem, áno baby. Ja zostal mi 61. A mám dobrú Line X, wow. Wow, no dúfam, či bude veľmi dobrá, hej. Ako asi veľmi dobrá není, keď je za 90. Ako musím si poriadiť niekedy lepšiu sekiru, hej. Ideme domov, 3 roky, hej. Chodím domov. Ja tam nechápem, no. Ako je to dobré, že som si poriadil auto. Tak. Dáme na bej. Toto open box, yeah baby. Toto dáme. Toto mi bude zase robiť nervy, dobré. Plates. A máme auto. Takíme si svetla, lebo som svetný. Ideme pre drevo, neviem, ale ideme si zarobiť 130. Takže ťaž, ale hrúb. No tak. A tak to urobíme na maličšie kúsky. Keď to je také mini auto. A chcem si niekedy kúpiť za 19 000, ale to do tejto parte asi nebude, no. Tak. Bereme. Je. A pre teba sa vrátim. No tak pre vás bol.
Mini auto, úplne. Aha, tak dropol sekeru, dúfam, že to je dobrá. Ešte trošku čorne. Čorná sekeru, tichy. A, dobrá. No tak. Come on. Ja by som chcel mať free X. Kamo, toto od nejakého prdeli. Ideme pre drevo. Oh yeah. Opa. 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 Teba tiež nasekáme na takýto kus. Aby som neflexil. Tak. A posledný. No takto ste sa mohli zmestiť všetci na prvýkrát. Zober, lebo ti fľasnem. A to nedopadne dobre. No, možno hej, ale... No tak 7 na chyba. Beráme zase jedno. Boč. No, dobré. Ja by som chcel mať ešte 130, ale... Ty, čo má za drevo? To nedejme. Také dáš do toho. Nemá v tom stroje. Takže tak. A posledné 4 babky. Ideme po toto, tak sa tam pomestí. No tak. Yeah. No poď drevo. Opa. No tak. Zober sa. Haló. To drevo je nejaké... No. Dobrá. A to mi dajú nejakú veľa. Tak som na 136. Neviem, to mi nedalo veľa pre vás, ale... Však ja som teraz začal... rád toto, ale ja som dohrával viac. Ale... rozhodol som sa, že toto natočím, tak a to natočím. Proste bude dobré, ne? Ak sa vám páči, ja viem, že sa vám nepáči moje videjka, tak to budete nehovoriť. Ale ak sa vám páčia, tak dajte alebo odber. Ja by som mal rád aspoň 100 odberateľov, tiež nebudem mať, ale... No... Také, ale... To nebude vadiť. Veľmi mne, hej. Plate. Je to na dobrom mieste a toto by bolo pre dnešné videjko všetko, takže čaute ľudia.